som nemal. Bol by som iba cvetiacím kovom a zvučiacím zvonom. A čo by som vedela aj prorokovať a znala všetky tajomstvá a mala všetko možné poznanie, a čo by som mala takú vieru, že by som hory prenášala. A lásky by som nemala, nič nie som. A čo by som rozdala všetok svoj majetok i telo si dala spáliť. A lásky by som nemal, nič mi to nepomôže. Láska je trpezlivá, láska je dávativá, nezavidí, láska sa nevypína. Teraz však zostáva viera, nádej, láska, to troje, ale najväčšia z nich je láska. Keby som svoj dom dokonale vyzdobila jedlovými vetvičkami, blikajúcimi svetielkami a vyhrávajúcimi zvončekami, nebola by som ničím iba dekoratér. Keby som sa namáhala v kuchyni a piekla kilá vianočných keksov, labužníckych maškrút a keby som svojej rodine ponúkla len jedlo, nebola by som ničím iba kuchárkou. Keby som pomáhala v charite, spievala koledy v domove dôchodcov a všetok svoj majetok minul na dobročinnosť, nič by mi to neosožilo. Keby som ozdobila vianočný stromček žiariacimi anielmi a vyšívanými hviezdami, zúčastnila by som sa tisíce oslav a v srdci by som nemala Pána Ježiša, tak som nič nepochopila. Láska dokáže prerušiť varenie preto, aby som objala dieťa. Láska dokáže odložiť nabok ozdoby preto, aby som poboskal manželku. V láske si nájdeme čas na priateľov, aj napriek tomu náhleniu a zhonu okolo nás. Láska nezavidí druhým luxusne vyzdobený byt a drahý vianočný porcelán. Láska nerozdáva iba tým, ktorí to môže vrátiť, s radosťou udaruje práve tých, ktorí nemajú čo darovať. Láska neodháňa deti a nehovorí im, že zavádzajú naopak. Je šťastná, že sú v jej blízkosti.